Cześć priatelia. Tak konečne sme zmenili ubytovanie. No, tak to vyzerá. Už je to tu čosi lepšie, aj svetlo tu funguje. Hezky. Kuchyňa oveľa lepšia. Co tu dneska chladí pálenka na dnešný večer. Lebo palička ešte furt Ideme dať dievčatám okoštovať slovenskú pojavičku. No, chceme to stále, nič moc. To je to, Ale kofolka. Kofolka je už úplne v pohode. Pôjdem moc ne, ale no. Dá sa. Dá sa. Takto, pohodke. Aj hajzel je trošku lepší. No, chádzame do našej... Stačí. No, Chádzame do našej izby. ktorá vyzerá takto po rozbalení, už sme sa vybalili. Zútu unili. No, tu je okienko. Tam spím ja, tu spí Čonta. No, tu je Gelčová posteľ, moja posteľ. Môj pracovný stôl. Pracovný, no. Tam sa bude toľko pracovať, že až bude prášiť. Bude to riadne Sem hosté. si budeme odkladať palenky. No, zatiaľ tam ešte nie je nič, čo je dosť bieda. Ale to napravíme. Lebo... Dá. No a tu máš popíči balkón. Aj koberec máme na To nie je kobercov, to je tráva. Dotkni sa, ale to je tráva, kámo. Musíme kosiť, kamo. A polievať, čo Musíme budem kúpiť kosiť? kosačku. Alebo aspoň bežinačku. Vláličku máme, co je pecka. To musí byť. No. A tu takto vyzerajú A ostatní. sem bývajú nejaké baby. No. Podľa to pánok vidieť. Skúsime sa im prihovoriť v budúcnosti. Tam pôjdeš na to páďovko. Tam pôjdeme si požičiať do nich, niekedy hrnce. Lebo nemáme fakt čo mariť, no. Tak toto vyzerá. Vyzerá to ako Unik 9 pre Boha. Ale nie, toto není Unik 9, to sú inťáky. Zabývatý si týpek. No, taký to je poklad. Ale pestré kvetiny. Hej. Neviem, čo má takú... Záľubu, alebo je to nejaká keketina. Tu môžete skočiť, ak chcete, ale asi nebudeme skakať, tak sa nepatrí. Škoda, že tu nie je žiadny pes, je tu veľa zatúlených psov. Všade sa túlajú psi. Dneska tu bol jeden dolu, ale už asi odišiel. Nechcú do kamery sa vyjadrovať k veci. No. Takže takto Takže žijeme. takto, no. Si tu našívame. Asi aj takto budeme nažívať. Predpokladám. Zase nebudeme meniť internet. Asi nie. No tak uvidíme ešte, že ako. Tu je naša výstavka. No. Very good. Musí byť. A konečne nemáme iba deku, ale aj normálnu krajinu. Vankúš. To je veľká výhoda. A keď sa budeme užiť, tak budeme skákať. Môže aj hlavu si vezmiť v pohode. To je Sofia, ne? Zakývaj. Čaute.